Dnes sa dozviete, ako sa pomocou apiek pripraviť na náročné situácie, ako meditovať a ako sa na stres díva odborníčka. V živote je obrovské množstvo vecí, ktoré nám spôsobujú stres a napätie. Pohodový život bez stresu a napätia pritom môže začať už zajtra. Stačí dať výpoveď v práci, zaviesť si rýchlejší internet a prestať chodiť medzi ľudí. Alebo si nainštalovať jednu z nasledujúcich aplikácií. Vítajte pri Top aplikáciách. Vedci aj zdravý rozum nám hovoria, že náš deň bude taký, ako sme sa vyspali. No a nezáleží to len od dĺžky spánku, ale aj od toho, kedy a akým spôsobom sme sa zobudili. S následujúcou apkou by ste sa mali budiť svieži a vo forme každý deň. Teda možno okrem soboty. Aplikácia Sleep Cycle vám pomôže zobudiť sa presne v tom čase, keď je váš spánok najplitší a kedy je zobudenie najbezbolestnejšie. V aplikácii nastavíte čas, kedy sa chcete zobudiť a potom ju položíte displejom dole s pripojenou nabíjačkou vedľa postele na nočný stolík. Aplikácia následne sníma zvuky, ktoré vydávate pri tom, ako sa mrvíte v posteli, chrapkáte alebo si len tak mlaskáte. Na základe týchto zvukov vyhodnocuje, v akej časti vášho spánkového cyklu sa práve nachádzate a potom vyberie presne ten najvhodnejší moment, kedy vás má zobudiť. Po každej prespatej noci vám apka umožní zobraziť si prehľadnú štatistiku. Platená verzia vám zobrazuje napríklad aj to, aká bola vaša kvalita spánku vo vzťahu k počasiu, k fáze mesiaca alebo k tlaku vzduchu. Apka samozrejme vie aj to, že nie je celkom optimálne budiť sa nejakým zvukom lodnej sirény. Tak má v sebe zabudované príjemné zvuky, ktoré vás zobudia jemne a krásne, ako napríklad tento. Aplikáciu nájdete na operačných systémoch Android aj iOS vo voľnej aj platenej verzii. Lenka Bachratá je všeobecná lekárka, ktorá hľadá pôvod chorôb v strese. Špecializuje sa na jeho diagnostikovanie a následnú pomoc. Čo odporúčate ľuďom ako nejaké prvé kroky, keď majú problém so stresom? To, čo je pre mňa najpodstatnejšie, je, aby človek dokázal stresovú aktiváciu na sebe vnímať čo najskôr. Aby dokázal vypozorovať, čo sa v jeho tele deje, keď je pod vplyvom stresu, či má svalové napätie, či sa to prejavuje, ja neviem, búšením srdca alebo nejakou tenziou na hrudníku alebo tráviacimi ťažkosťami, zobratím žalúdka. Je veľmi fajn, keď človek dokáže vypozorovať tie prvé stopy čo najskôr, aby dokázal zareagovať včas nejakými krokmi, relaxačnými, pohybovou aktivitou, aby to nezašlo príliš ďaleko, aby nemal z toho ďalšie biologické následky a zdravotné. Môžu nám v tomto všetkom pomôcť aj nejaké aplikácie na telefóne? Hlavne aplikácie, ktoré majú externé senzory, to znamená, buď používame hrudné pasy, ktoré merajú pulzovú frekvenciu, alebo hodinky, ktoré merajú pulzovú frekvenciu. Vedeli by ste nám nejakú takú apku na monitorovanie samého seba odporučiť? Z tých aplikácií, ktoré sa mi zdajú byť zmysluplné, je napríklad Cardiomood.com, ktorá spolupracuje s hrudným pásom Polar. Ona dokáže z dáta, ktoré tento Polar pás načíta, ktorý sníma práve pulzovú frekvenciu, vyhodnocovať v zmysle analýzy HRV, čiže variability tepovej frekvencie, čiže dokáže určiť, v ktorých aktivít v priebehu dňa sme mali akú stresovú aktivitu. Čiže to vlastne nosím na sebe a potom večer si viem pozrieť nejaké dáta, že ráno, keď som prišiel do práce na poradu so šéfom, tak hodinu stres a potom som išiel na obed a bola pohoda. Napríklad. Aké sú napríklad prejavy dlhodobého stresu? To, čo bolo teraz celkom pekná štúdia spracovaná, že dlhodobý stres má iné následky u žien a iné u mužov. U žien to súvisí hlavne so zhoršovaním dlhodobej pamäte a u mužov sa zhoršujú kognitívne funkcie, to znamená pozornosť. A presne na toto som si pripravil hru, pri ktorej budeme používať jednak pamäť a jednak aj kognitívne schopnosti. Tu sa vám budú vyfarbovať také štvorčeky a potom to zmizne a vy musíte zopakovať presne ten tvar, v ktorom boli vyfarbené. Takže idete prvá, nech sa páči. Klik tu start a poďme na to. Ako som odolná voči stresu. Teraz ktoré? No neviem, či tam tá jedna nebola nižšie. No, nie som si istá, ale no a teraz ste ma úplne vyrušili. No, nevadí, táto bude ľahká už, ale pribudlo ich, čo? Aj toľko ich tam je. Koľko? 4097, na rade som ja. Dobre, toto je jednoduché, taká žirafka vlastne.
Ale môžeme to ešte zopakovať. 4599 pacient víťazí nad lekárkou. Poznáte ich. Napriek všetkej ťarche bytia existujú ľudia, ktorí majú v akejkoľvek situácii dobrú náladu. Dnes je pekný deň a ja odpálim to lacko. Čaká nás nádherný deň. Možno sa tak narodili a možno majú v telefóne nainštalovanú nasledujúcu apku. Headspace je aplikácia, ktorá vám pomôže nadobudnúť v živote relax a kľud v každej situácii. Jej hlavným stvoriteľom je Andy, ktorý sa v 20 rokoch po skončení školy vybral do Himalají, do Indie, študovať buddhizmus a meditovať. Následne chvíľku cestoval po svete a potom začal písať knižky a pomáhať ľuďom, ako prežiť pokojnejší život. Aplikácia funguje tak, že si pozeráte animácie a prednášky, všetky načítané príjemným a pokojným Andyho hlasom. Ak sa bojíte komplikovanej angličtiny, nebojte sa. Zvládnete to, ak ste absolvovali 3-4 ročníky a vaša angličtina je na priemernej úrovni. Andy rozpráva jasne a pomaly a animácie s obrázkami vám všetko dovysvetľujú. Potom, ako si prednášky pozriete, prenesiete veci, ktoré ste sa naučili do praxe a začnete meditovať. Aj to vám Andy všetko jednoducho a prehľadne vysvetlí. Aplikácia je dostupná pre obe najpoužívanejšie platformy. Dnes som tu v rubrike Made in Slovakia s Tiborom Kaputom, ktorý vyvíja apku Grooveo. Ahoj. Ahoj. Čau, čau. Povedz nám, o čom je apka Grooveo. Grooveo je služba umožňujúca vykonávanie audio a video hovorov úplne jednoduchým spôsobom, bez nutnosti sa hoci kde zaregistrovať a prihlasovať. Ako to teda funguje? Spustíš apku, máš hneď vygenerovaný náhodný kód. Ale môžem si dať aj svoj. Môžeš si dať aj svoj. No dajme top aplikácie napríklad. Môžeš sa v apke zaregistrovať, kedy máš možnosť si zvoliť priamy kód. Čo to znamená? To znamená, že ak si prihlásený na internet a niekto zavolá, dajme tomu na zavináč Jano, tak ti telefón bude zvoniť ako pri tom klasickom prichádzajúcom hovore. Aha, to je super. Čiže stlačím, že videohovor alebo aj audiohovor môžem si vybrať. A teraz čo sa stane? Tuto vidím nejaké možnosti, to sú čo? Sú to možnosti zdieľania daného kódu. Buď cez Messenger, SMS-ku alebo e-mailom. A čiže tuto iba ťuknem a pošle sa to nejakomu kamošovi alebo s kým chcem teda chatovať alebo telefonovať. Teraz mu to odošlem, jemu dajme tomu, že si vyberiem Messenger, jemu čo príde do toho Messengeru? Príde mu do Messengeru odkaz grooveo.com / ten daný kód. A jemu stačí zase na to kliknúť a keď je na telefóne, má tú apku, tak sa mu to rovno otvorí v tej apke? Áno, stačí mu kliknúť na kód a hovor bude spustený. Dobre, a tu už máme kolegu. Zdravíčko, čau, točíme top aplikácie. Super, ako sa máš? Dobre sa mám, ďakujem. Ukladajú sa niekde tieto videjka, alebo môžem si telefonovať bezpečne s kamošmi a zostane to niekde na serveri? Komunikácia neprebieha cez naše servere, ale priamo medzi doma používateľmi. Čiže my ani nemáme možnosť to nikde uložiť. Tak to je super. Je to nejako šifrované? Je to šifrované, áno. Aplikácia na rýchle a jednoduché videohovory Grooveo, Made in Slovakia. Ďakujeme Tiborovi. Ja ďakujem. Dnes si porovnáme dve aplikácie na zlepšovanie mozgu. Jedna sa volá Peak a druhá sa volá Fit Brain Trainer. Aplikácia Peak obsahuje niekoľko hier, ktoré vám vraj pomôžu zvládať stres, lepšie multitaskovať a lepšie sa sústrediť. Hry sú jednoduché na pochopenie a náročné na hranie. Všetky sa hrajú na čas a skúšajú napríklad rýchlosť vašej reakcie, logické premýšľanie, trénujú dĺžku vášho sústredenia alebo sa snažia zlepšiť vašu pamäť. Hry sú pekne graficky spracované, apka je prehľadná a funguje veľmi rýchlo. Vaše herné výsledky si môžete porovnať s vašimi kamarátmi alebo aj s náhodnými neznámymi užívateľmi, ktorí majú napríklad podobný vek alebo podobnú profesiu ako vy. Je ich tam naozaj dosť, pretože apku používa už vyše 15 miliónov ľudí. V niektorých hrách môžete vyzvať priateľov aj na súboj. A apka má ešte jednu užitočnú funkciu. Môžete si pridať pripomienku, aby vám apka každý deň pripomenula, že si ju máte zahrať. Pretože na to, aby ste mentálne rástli, musíte cvičenia opakovať. Podobnou, ale jednoduchšou a trošku škarečou verziou Peaku je FitBrains. Aj táto apka vám umožňuje hrať hry, ktoré vraj zlepšujú váš mozog, ale upozorňuje na to, že vám pomôže zlepšiť nielen IQ, ale aj EQ. Apka je jednoduchšia najmä v tom, že ona sama vám prideli, akú hru si zahráte ako ďalšiu. Pričom v Peaku si môžete jednotlivé hry vyberať podľa toho, na čo máte chuť.
Aj FitBrain sleduje to, ako sa v jednotlivých apkách vyvíjate a zlepšujete. Na druhej strane vám však neumožňuje porovnávať sa s vašimi kamarátmi ani hrať proti ním. Ak by som si mal vybrať, s ktorou apkou sa vyberiem na strastiplnú, dlhú a zložitú cestu vylepšovania môjho mozgu, vybral by som si Peak, pretože je krajší, prehľadnejší a umožňuje zdieľať výsledky s kamarátmi. Gíska, stalo sa ti, keď si ešte takže za mladí randila a nemala si frajera, a že ťa stretol nejaký chlap a ty si s ním, že aj ste boli na rande a už to bolo nudné a ty si sa nevedela vyhovoriť? Stalo sa, ale vtedy mi vôbec nenapadlo, že eventuálne mi teraz ponúkaš nejakú pomoc v takejto situácii. No, existuje na to aplikácia. Ty si spustíš aplikáciu, ktorá sa tvári, že ti volá tvoj frajer. Za mojej mladosti ja som nevedela, ako napríklad odstrániť nežiaduceho nejakého nápadníka. Fakt? Nechcela som totiž to nikdy nikoho ponížiť a uraziť. A to už som mala aj v mladosti, tak sebe. A teraz hovorím, bože môj, ako mu to povedať, že má šupiny vo vlasoch a že mal by ísť Zuvarovi s tou blombou. A vieš, to boli také maličkosti, ale pre mňa vtedy veľmi dôležité. I keby som bola mala takýto mobil, tak jednoducho sa vyhovorím na niečo. Pustí si, že falošný telefonát, prepáč, musím ísť, súrne veci. Ako to funguje? Funguje to veľmi jednoducho. Pozri sa, tuto spustím aplikáciu, vyberiem si to, si môžeš vybrať fotku, že koho, že kto ti bude volať. Dáš si, že nech mi zavolá o 5 sekúnd. A už ti volá. A vyberiem si normálne, čo telefonuješ. Áno, drahá, prepáč, ja už vlastne musím ísť, vieš čo, som tu s Giskou, ale ona ma určite ospravedlní, musím ísť, čauko. Na historicky prvej návšteve v našom virtuálnom štúdiu vítam Patrika, ahoj. Ahoj, pozdravujem všetkých. Čau, Paťo, ty si užívateľ mobilného telefónu? V podstate ja už som sa stal na mobilnom telefóne závislý, alebo ten telefón sa možno stal závislý na mne. V podstate sa nepohnem ani na krok, čo niekedy je fajn a niekedy je na škodu veci. Kľudne ho môžeš prelustrovať, nič nejaké tajné, tam nemám ani nejaké hambaté obrázky, ani hambaté videá, úplne krásny civilný telefón, lebo nikdy neviem, kto sa mi do neho dostane, alebo sa mi nabúra zvonku. Tak pre istotu je to čistý v pohode telefón, veľmi slušný telefón. Mňa už niekoľkokrát zachránil ten mobilný telefón, keď som sa napríklad zasekol na toalete, tak som si mohol privolať pomoc na jednej čerpacej stanici v Piešťanoch, som sa zasekol. Mohol som si privolať cez informácie personál čerpacej stanice, aby ma nejako vysekal z toalety. Čo je také, bez čoho ty nemôžeš byť a nie je to možno úplne bežná vec? Asi každý povie, že teda používa Facebook alebo niečo podobné. Ja som Facebookár v podstate iba niekoľko mesiacov, asi 3. Wow. A v podstate ja používam najčastejšie v podstate všetky také tie spravodajské aplikácie, rôznych denníkov, spravodajských serverov, pretože tie informácie ma zaujímajú. A v tom takom praktickom živote pre mňa je veľmi príjemná aplikácia Stockart, ktorú používam. Ja som sa trápil celé roky s rôznymi zákazníckymi kartami, ktoré dostávame v každom obchode. Ja som neuveriteľne dlho hľadal vôbec takýto budilár. Ale máš ich riadne teda. Je ich riadne, ale aj takýto budilár, kde sa zmestilo až 20 kariet, mi nestačí. Jednoducho stále tam nie sú všetky a stále dostávam ďalšie a ďalšie. A práve aplikácia Stockart mi pomohla k tomu, že konečne som to všetko mohol narvať do mobilného telefónu. Akurát, že sú niekedy veľmi prekvapení práve tí predávači, keď im natočím mobilný telefón, aby si to zoskenovali, ale myslím, že je jedna z najužitočnejších aplikácií, ktorú mám. Super, Patrik, ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Maj sa pekne. Rád sa stalo. Topiaci sa aj slámky chytá, takže ak máte pocit, že vám žiadna apka nevie pomôcť upokojiť sa, vyskúšajte hru. Napríklad túto mega úspešnú hru, v ktorej triafate slámkou do fľašiek od koly. Áno, aj toto nás ľudí baví. Hra má jednoduchý princíp. V dolnej časti vám bežia fľaše od koly a vy sa do nich z hornej časti ťuknutím snažíte trafiť slamkou. Čo sa zdá na prvý pohľad jednoduché, je zložité jak hovado. Ja som sa na prvých 5 pokusov netrafil ani do jednej fľaše. Čo? Nie. No dobre, možno táto apka nie je až tak na upokojenie ako na vynervovanie. Aplikácia má prehľadný dizajn, peknú farebnosť a prekvapivo vysoké hodnotenia v App Store. Ľudia v recenziách tvrdia, že sa na ňu absolútne namotali a že je to obrovský žrút času. Takže ak máte denne 3 hodiny času navyše, hodinu meditujte, hodinu si zlepšujte mozog a hodinu hrajte Redicolu a budete zrelaxovaní jak Dalaj Lama. Pozor, apka je dostupná iba pre iPhony a operačný systém iOS. Verím, že o týždeň sa tu stretneme opäť v pohode a vyčilovaní.
Ak sa však predsa len ešte potrebujete upokojiť pohľadom na niečo pekné, choďte na www.topaplikácie.sk alebo si počkajte týždeň na mňa. Vidíme sa v ďalších top aplikáciách.